džemológia, maliny, džemológia, maliny, džemológia. Maliny, džemológia. Zopakujte teraz vy. Maliny, džemológia. V tomto programe sa môže objaviť trnavské nárečie. Ahojte. Ahojte. My sme Maliny Džem. Presne tak. Ja som Miňo. A ja som Paťo. Konečne sa opäť vidíme, milé dietka. Viete o tom, že ak chcete vidieť niečo naozaj pekné a zaujímavé, stačí, ak sa vyberiete kúsok od svojho obydlia? Stačí, ak sa vyberiete na špacírku nedaleko vášho domu do prírody a hneď je sa na čo pozerať. Tuto na kačičky. A tu nám zalovil sumček. A tam chrúme strom bobor. Vidíte, že aj pri takejto peknej priehrade nájdete veľa zaujímavých zvierat, Rastlín. a aj hmyzu. Ahoj, Zuzka. Na prechádzku si sa vybrala? Ahojte, chlapci. Áno, vybrala som sa na prechádzku. Prírodu fotiť, krásny deň je, slniečko svietí, vlnky sa pohupujú, vášky poletujú. Bobríky kúšu do stromov. Áno. A aj vás si odfotím, chlapci. Veru, pravdu máš, Zuzka. Do prírody treba chodiť častejšie, pretože nás Paťo čo? Nabíja energiou. Presne tak. To bola naša kamarátka Zuzka Smatanová. Teraz si spomínal hmyz. A nemyslíš, že sa deti skôr hmyzu boja? Ale čo si, na hmyze nie je nič desivé ani strašidelné. Ba dokonca je hmyz najfarebnejšia skupina živočíchov v našej prírode. Chlapci, a to ste vedeli, že hmyz je najväčšia skupina živočíchov na svete? Vraj je známych viac ako 1 000 000 druhov a 1000 ešte čaká na svoje objavenie. Zuzka očividne dávala v škole na prírodovede. Pozor, že Paťo? Tak o tom nepochybujem. Tak schválne, milá Zuzka. Čo ti to pristalo na pleci? Na ktorom? Na pravom. Však tu nič nemám. Si robí srandu, pristalo ti to na ľavom. A veď to je váška. Aha, aká krásna, farebná. Vieš, Zuzka, že vášky sa nemusíš báť? No nič, idem ja ďalej. Hľadať nejakých iných živočíchov. Na fotenie. Ahoj Čaute. zatiaľ. Ahoj. Ahoj. Porozprávame deťom niečo o váškach? No jasné. Vášky sa rozdeľujú do 2 obrovských skupín. A že či vieš, Paťo? Samozrejme, že viem. Jedna skupina sú šidlá a druhá skupina sú šidielka. Výborne. A koľko druhov existuje, nám povie Zuzka. Odhaduje sa, že na celej Zemeguli ich je cca 5500 druhov. A vy viete, koľko druhov ich žije na Slovensku? jasné, že to Paťo vie. Zase ja. Ale náhodou viem to celkom presne. Je ich plus minus cca 70 druhov. Pravdu máš. Šidlá sú trošku väčšie, tučnejšie a krídla neskladajú, keď si idú odpočinúť po dlhom lete. Majú guľatú hlavičku a ich veľké oči môžu byť spojené. Šidielka majú oči veľmi ďaleko od seba a sú menšie. A keď si idú odpočinúť, krídla pekne zložia k sebe. Sú to jedni z najstarších hmyzákov na Zemeguli. A veda, ktorá sa váškami zaoberá, sa nazýva odonatológia. Vsadím sa, že urobím najviac žabiek. Súťaž? Súťaž? Zuzanočka, keďže si dievča, pôjdeš prvá. Nech sa páči. Druhý ide Paťo. Haló, Miňo. Miňuško, vstávaj, už je ráno, haló. Čo je pristálo na nose? Počkaj, už nevyplačíš. To je najväčšia váška, ktorá žije u nás na Slovensku. Myslíš pasikaca veľkého?
Prečo ti uletela? Ale idem ja tam. Chcem si ju ešte odfotiť. Po latinsky sa jej povie Cordulegaster heros. Cordulegaster heros. Áno, Teraz všetci. Cordulegaster heros. Cordulegaster heros. Cordulegaster heros. Tento krásavec môže byť veľký až 10 cm. Rozpätie krídel môže mať až 11 cm. Má čiernu farbu s výraznými žltými škvrnami. Najčastejšie sa vyskytuje v Karpatoch. Kvôli znečisteniu potôčikov a vody sa z neho stáva ohrozený druh a preto ho treba čo, milá Zuzka? Musíme ho chrániť. Čo vlastne spája šidlá a šidielka? No, milujú slnko a žijú hlavne pri potokoch, pri rybníkoch a močariskách. A obľubujú lesy. Sú to dravce? Veru, že áno. Šidlá a vášky lovia svoju korisť za letu. A šidielka na ňu číhajú schované v rastlinách. No čo, Zuzka? Odfotila si vášku? Neodfotila. Taká bola rýchla, že mi uletela. Aha, tam si sadla jedna. A druhá. A tretia. Chceme si na nich zalietať? Ja som o vás počula, že vy vo vašej maliny džemológii zmenšujete ľudí. Áno, áno. Pozeraj a uč sa. Aké máme smiešné hlasy. Áno, chutné, že? La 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 la. Držte si copy. Vásky sú najlepší letci v hmyzej ríši. Dokážu lietať až 50 km za hodinu. Áno. Dokonca vedia zaradiť spiatočku alebo úplne zastaviť vo vzduchu ako helikoptéra. Ich korisťou sú muchy a komáre. Ako sme hovorili, dokážu ich chytiť za letu. Zbohový Jiří! Také meno si dal svojmu šidlu. Jiří helikoptér. Vedeli ste, že samičky kladú vajíčka do vody? Jasné. Vo vode sa z nich vyvinú larvy, ktoré lovia napríklad žubrienky, larvy iného hmyzu či červíky. Vyčaruj ponorku. Zuzka, sleduj. Ale hlasy nám dám hrubšie, aby sa nám živočíchy pod vodou nesmiali. Pekná ponorka. To si nám radšej mohol vyčarovať pohár od kompótu. Tu máme larvy, ktoré sa nazývajú aj nymfy. A múdre knižky hovoria, že majú žiabre. A ako nymfy sa môžu dožiť až 5 rokov. A vedeli ste, že keď rastú, tak sa zvliekajú z kože ako z oblečenia, pretože majú vonkajšiu kostru. Áno, áno. A keď sú už nymfy dospelé, vylezú na breh a tam sa zvlečú posledný krát a vyletí z nich mladá váška. Ktorú nazývame imágo. Príroda je aká zamotaná, že áno? Veru, áno. Pozerá na mňa nejaké veľké oko. Ty strachopút, to je malý kapor. Poďme radšej na breh. To bola paráda, že áno? Olala, Miňo, rýchlo luskni, aby si nás tá žaba nedala na obed. Pozri, konečne môžeš fotiť. Jej, šidielko. To je šidielko červené. Titi, zase si mi ho odplašil. Mimochodom, táto rastlinka sa volá pálka širokolistá. Tyfa latifolia. Ale niekto ju volá aj orobinec. Je to bylina, ktorá má až 3 metre dlhé listy. Ktoré vyzerajú ako meč. A ich stonka je dutá. Má silný podzemok a hovorí sa, keď je rastlinka mladá, Tak je podzemok jedlý. to hnedé, čo vidíte na konci, sa nazýva
Paťo, povedz to, ty mňa to rozosmeje. Koncový šúľok sa nazýva to hnedé. Tento Šúľok? obsahuje semienka, ktoré po oplodnení odnáša vietor vo forme chumáčov. Rastlinka sa tým rozmnožuje. Miluje vodné prostredie. Nájdeme ju pri rybníkoch, Pri potokoch a močariskách. A okrem Antarktídy rastie na celom svete. Dokáže zarásť obrovské plochy, ktoré slúžia ako, Paťo, ako miesto, kde sa schovávajú malé katičky, vodné vtáky. Či podvodná fauna ako malé rybky či žabky. Takže opäť sme si povedali zo pár zaujímavostí o našej prekrásnej prírode, ktorú musíme čo? No prírodu predsa musíme chrániť. A preto si zaspievame pesničku O váškach. Vášky, kamarátky moje, poďte všetky sem. Povedí, pozrite sa tam na tú veľkú vášku. Jaká váška? Ja som není váška. Ja som vrtuľníček. Pozrite sa, čo viem urobiť. Vrtuľníček nám odpadol. Koľko má váška krídel, tak hádajme, kto na to príde. Keď váška rýchlo priletí, počítajme ich deti. Tak poďme na to. 2, 3, 4. Dobre počítate? Váška má 4 krídla. Áno, 4. A teraz počítajme nohy váške. Určite to nie je ťažké, každého sa to týka. Ľahká matematika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Váška má asi, myslím, 6 nôh. Áno, má. Lieta ako malý vrtuľník, zučí a nechytí ju nik. Vo vzduchu je to odborník, rada si len tak lieta. Lieta ako malý vrtuľník, zučí a nechytí ju nik. Vo vzduchu je to odborník, rada si len tak lieta. Váška sa nad nami točí, hádajme, koľko má očí, komu na nos pristane, tento prvý uhádne. Tak hádaj. Ľavé oko, plus pravé oko, rovná sa 2 oči. To je ako oko 1 plus oko 2 rovná sa 2 oči. Lieta ako malý vrtuľník, zučí a nechytí ju nik. Vo vzduchu je to odborník, pravda si len tak lieta. Lieta ako malý vrtuľník, zučí a nechytí ju nik. Vo vzduchu je to odborník, pravda si len tak lieta. Milé vášky, chcete sa naučiť lietať ako vrtuľníček? Tak ma sledujte, naštartujeme krídelka. Krídelka poriadne, dobre, vyletíme a ideme doľava, doprava, doľava, kam ma to ťahá, kde ma to ťahá, kurmidelko sa mi pokazilo. Ďakujeme vám, že ste nás opäť sledovali. Ďakujeme našej kamarátke Zuzke Smatanovej, Nájdete si nás na Facebooku, na YouTube, na www.malinidžem.sk. na Instagrame. Majte sa krásne a nezabúdajte, že... Maliny sú najvác. Bu, bu.